Povedz sa, jak to vyzerá. Takto budem chodiť na všetky festivaly. Ideme si urobiť trblietavý gel na festival. Jediné trblietky, ktoré som dokázala ale nájsť, boli takéto. Balea gel. Toto nie sú trblietky, ale vezme také fliačky alebo taký prach, padá z toho. Ale pekné to je. Aj. Hezký. Vysypal. Všetko. Niekedy je menej viac, ale nie pri trblietkách. Všetko. Dám tam rúžovú. Špití sa to! Yes, baby. Nechcem to robiť kefou, lebo sa bojím, že to posťahujem dole s tou pevnou kefou na ulizaný cop. Yes, baby. Zlatú. Pane Bože. Koža sa z toho brutálne leskne. Takže aj vlasy sa z toho budú brutálne lesknúť. David Guetta tam bude hrať a ja sa tam budem ligotať. Cítim sa, aký by som natierala kvetináč, ale milujem. Však ja som si urobila highlighter, halo. Posledná vec, čo si ja dávam na 1,000,000%, je toto. Gleamy. Poj sa. Aha. Cítim sa jak malá morská víla. To stojí teraz za euro 50 a vieš čo brstriť. To všetko len z gelu a z toho trblietavého prášku.